poslucháčom, aby sme to mohli zavesiť na YouTube. Vážené dámy a páni, prepustiť generálneho riaditeľa z práce. Aký je to pocit? Vedeli ste o tom, že prepustenie z práce patrí medzi 10 najviac stresujúcich udalostí v živote? Agentúra Holmes Ray urobila dotazníkovú akciu, keď skúmala, aké sú najviac stresujúce udalosti v živote človeka. Zapojila do toho 5000 respondentov a dozvedeli sa, že najviac stresujúcim je smrť partnera. Druhou najviac stresujúcou vecou v živote človeka je rozvod. Treťou manželský rozkol, štvrtou uväznenie, piatou smrť blízkeho príbuzného, šiestou úraz alebo choroba, siedmou svadba, 8. prepustenie z práce, 9. manželské zmierenie a 10. odchod do dôchodku. Vo svojom príspevku vám chcem povedať také 3 hlavné myšlienky. Najprv vás budem informovať, ako to vlastne bolo, že som mohol prepustiť generálneho riaditeľa z práce. V druhej časti vám poviem, ako to prebiehalo, keď som ho prepúšťal. A v tretej časti vám poviem, aký to bol pocit, keď som ho prepustil. Keď sa hovorí prepustiť niekoho z práce, tak väčšinou súcitíme s tým, koho práve prepustili z práce. Ale málo kedy sa zamyslíme nad tým, ako sa cíti človek, ktorý práve prepúšťa niekoho z práce. Ja som v roku 1993 pracoval v Komerčnej banke, to bola práve kuponová privatizácia. A ako predstaviteľ banky som bol zvolený do predstavenstva Sokolovských strojíren z Sokolova. Náš riaditeľ banky nám zakázal, aby sme sa nechali zvoliť predsedami predstavenstiev, pretože by nám to odoberalo veľa pracovného času a on potreboval, aby sme pracovali pre banku a nie pre tie firmy, ktoré boli zvolení do predstavenstva. Na prvom stretnutí predstavenstva Sokolovských strojíren bolo nás tam 5 predstaviteľov rôznych bank a investičných fondov. My povedali, ty si najmladší, ty by si mal byť predsedom predstavenstva. A hovorili to s takým výrazom, že to je úplne skvelá vec a že by bola hlúposť to odmietnúť. Tak som si povedal, no tak, síce nám to zakázali, keď tak veľmi chcú, tak sa nechám zvoliť predsedom predstavenstva. Zvolili ma predsedom predstavenstva a hneď mi dali prvú úlohu. Prepustíš súčasného generálneho riaditeľa a vymenuješ nového. To ma trošku zaskočilo a hovorím, no dobré, a čo s tým starým riaditeľom urobíme? A oni hovoria, no, stejne sa nevyznáme tak v ekonomike, tak by sme mu ponúkli miesto finančného riaditeľa. Tak som povedal, dobre, idem na to. Takže pristupujeme k tomu, ako som ho vlastne prepustil. Dal som si ho zavolať do zasadačky a hovorím mu, pán riaditeľ, asi viete, čo je účelom nášho stretnutia. On bol taký sklesnutý a mal smútok v očiach a na celej tvári. On hovorí, áno, viem, chcete ma odvolať. Áno, chcem vás odvolať. Prosím, podpíšte odvolanie, že prijímate odvolanie z funkcie generálneho riaditeľa. Tak on to podpísal, ja som mu potriasol rukou a on hovorí, a nemohol by som robiť aspoň finančného riaditeľa, keď ste ma už prepustili. A ja som urobil takú dramatickú pauzu. Viete čo? Ja sa za vás prihovorím. S tým sme sa rozlúčili. A keď to bolo jasné dopredu, že bude finančným riaditeľom, tak potom som povedal, áno, súhlasím s tým, že bude finančný riaditeľ. Som oznámil predstavenstvo. A zaujímavé bolo, že ja som tam robil predsedu predstavenstva 2 roky. Vždy, keď sme sa stretli, tak on bol vyusmievaný a proste vždy bolo vidieť, ako rád ma vidí.
Bolo to také zaujímavé, že som ho odvolal z funkcie generálneho riaditeľa a napriek tomu celé 2 roky bol ku mne veľmi priateľský a stále sa na mňa usmieval. Takže aký to je pocit, keď prepustíte z práce generálneho riaditeľa? Zaujímavé na celej tejto situácii bolo, že ja som toho človeka v živote nevidel. Zvolili ma predsedom predstavenstva, dali mi úlohu a ja som to išiel urobiť, ako najlepšie som vedel. Druhá vec, čo bola zaujímavá na tom prepustení z práce, bola, že som mal pre ňoho nielen zlú správu, ale aj tú dobrú správu. Že bude aj naďalej finančným riaditeľom vo firme. A tretia vec, on vedel, že tým, že prišli noví vlastníci do firmy, že bude odvolaný. Takže celý ten pocit z celej tej akcie bol to čistý chirurgický rez, bez akýchkoľvek negatívnych emócií. Naopak, boli tam ešte dlho, celé 2 roky boli príjemné pocity, keď som sa s tým človekom stretol. Vo svojej práci som potom prepúšťal ešte veľa iných ľudí, ktorí boli na oveľa nižších pozíciách a boli to väčšinou veľmi ťažké rozhovory a boje okolo toho a emócie triskali okolo toho. Tí ľudia sa snažili potopiť mňa a ako rôzne machinácie. Takže keď sa dnes spätne pozerám na všetky tie prepustenia z práce, ktoré som kedy robil, tak prepustenie z generálneho riaditeľa z práce bol ten najlepší pocit, aký som pri prepustení zažil. A prajem aj vám, keď budete niekedy prepúšťať generálneho riaditeľa z práce, aby ste mali z toho príjemný pocit. Ďakujem za pozornosť.